Takže čaute ľudia, vítam si v novom videu, dneska to bude challenge v Bed Warsoch. Dneska to bude challenge, že za každú zničenú posteľ som mal mať 5 FPS plus. Čiže uvidíme, ak nám to pôjde. Ja by som dal, že by sme začali tak na 10 FPS-kách a potom uvidíme, ako to ďalej bude. Tak si to užite. Dobre, takže musím ešte predtým podotknúť, že nie som najlepší PvPčkujem tak aktívne asi, že 3 dní, možno 4-5, možno týždeň už, ale neviem veľmi dobre nič, hej. Teraz som tak 2-3 dní nehral, takže nebude to veľmi dobré. Akože nehrám najlepšie, no, takže tak. Ja dúfam, že sa mi podarí aspoň zničiť posteľ a aby som nezabudol, tak si nastavíme FPS-ka na 10. Ajajaj. To je skoro nehrateľné, no dobré, dúfam, že vám nebudú štípať veľmi oči z tohoto. Kamo, ale to je strašne zalagované. To je strašne zalagované a k tomu ešte to je taký, má to delay proste, no tak kámo, keď nám na tomto aspoň kill, ja to som nemal robiť, ja som mal radšej dať, že za kill si mám dať FPS-ko, už teraz je tá hra nehrateľná, akože pozri. Čakaj, neviem kde mierim, ale ešte toto bude ťažké dosť, ešte keď som taký noob. Joj. Čo tam máme? Bielú posteľ. Dobre, ideme zvoliť taktiku, že safe bridging. Škoda, že sme na Hypixeli, takže nemôžeme používať freelook, aby som sa pozrel za seba, ale bielý padol do voidu a ja sa ku nemu stávam, to asi máme. Ale počkaj, on ide na iných, tak to by som mohol stihnúť, nie? Neviem, či mi stačia boky, asi si ma všimol. Toto bude veľmi ťažká challenge podľa mňa, lebo úprimne, akože má to strašný delay. Akože nehorázny delay to má v sebe. A nie som dobrý, takže uvidíme, ak nám to pôjde. Kokos. Dobre, bielý sa tam stáva. To je dobré, že fajti, lebo ja mám čas. Neviem, akože teraz mám napadlo, že by som to nejak fireball jumpnul. Ale neviem, možno si teraz stávam svoj vlastný hrob, pretože no tu postavím cestičku k sebe a bude. Juj, to čo bolo? Bože, to je taká škoda, že nemôžem používať freelook. Že sa nemôžem pozrieť okolo seba. Pretože ja takto hrám na Hypixeli veľmi málo, pretože ja som ešte slabý PvPčkar alebo takto. Neviem všetko tak dobré, ak na niektorých TikTok videách. A keď viem, že sú niektoré fejkové, že oni si dajú nejaký privátny server, či čo to bolo. Som pozeral také video. Typek robil tie klipy akože z TikToku tie fejkové a robil ich v normálnej hre. Dobre, nemám šancu. Nemám vôbec šancu, aby som tam sa nejak dostal ku tej posteli. Dobre, toto keď sa mi podarí. Takáto akcia. To čo som urobil, nie! Prečo ma to disconnectuje? Tak asi máme po posteli. Ježíš, ale však to sa aj nedá hrať, to čo je? Dobre, tak sme prehrali hneď prvú hru. Neviem, čo si mám o tom myslieť, som neviditeľný dokonca z toho, takže asi dáme ďalšiu hru, dáme si random mapu nejakú. Akože musím povedať, že nečakal som to, že to bude až takéto ťažké. Ale je to dosť ťažké, pretože máme dosť málo FPS-ok, máme 10 FPS a k tomu je tam strašne veľký delay, že ja pohnem myšou a ja to vidím tak o pol sekundu možno. A to je veľmi zle, no, takže len, že mi dáte aspoň like mi stačí, nepotrebujem odbery proste. Ak sa iba like, asi chcem iba zabaviť túto. Takýto challenge som chcel natočiť. Ako som ešte všimnul, tak ja dúfam, že to nebude mať veľmi dobrých hráčov. Alebo môžeme ísť na nejaký iný server, kde sú takí slabší hráči, neviem. Pretože fakt akože Hypixel, neviem či to tu dám takto na takomto nízkom framerate. Akože určite si to vyskúšajte s kamarátmi, alebo tak určite to bude sa nám dá. Dúfam, že proste dám aspoň jednu posteľ, nech mám aspoň tých 15 FPS, lebo to je skoro nehrateľné, keď si tak povieme, no. Pozri sa, no pozri. Čak ja aj neviem, kde stávam tie kocky, joj. Ja som myslel, že letím dole. A nemám tu freelook, lebo sme na Hypixeli, tu budem hovoriť celé video, že nemôžem používať freelook. Ale je to fakt škoda a on sa tam dá endstone. Toto je veľmi blbé, lebo on tam má endstone a ja neviem, či stihnem zničiť ten endstone tým, že... Alebo on si to poslal cestu ku mne a nejak ho dám dole, alebo... ja vôbec neviem, kde, ja vôbec neviem.
Takže mám krumpač už, ja ešte budem potrebovať šikačky, takže no šikačky, nožnice, aby ma niekto v komentároch neopravoval. To nakúpime si bloky a ideme na ňo, on spadol. To je veľká príležitosť, aj keď vôbec nič, lebo on tam dá speed bridge nejaký, do hora, neviem, tele bridge mi tam dá zrazu, na tých 10 FPS-kách čo mám. Normálne tam God Bridge bude robiť a ja sa tu ledva dostávam ku nemu, no. Ten na bubol, to je bubol, kámo, tento čo som si myslel, teraz mi tu hodí fireballku alebo niečo také, tam sa postíkam. Dobre, chcem sa aspoň dostať na strechu. Ale to by som doskočil. Joj! Nie, nechcem. No toto bolo veľmi zlé ľudia, lebo kámo, ja nevidím, no ako vidím, ale proste akože je to ťažké, no, ako musím sa priznať, je to dosť ťažké. Určite to vyskúšajte s kamarátmi alebo hocikým, on mi tu už stavať cestu, to nebude dobré, no tak asi mám ďalšiu prehru. Abo, že by som sa dostal cez neho. On nevie, že som tu, takže aha. To je jedno, že máme postel zničenú. Ja som na jeho ostrove. A zničil som ho postel, takže máme plus 5 FPS-ok. Dobre, neviem, či to stíham takto rýchlo nastaviť, ale máme plus 5 FPS. Máme 15 FPS! Že by dáme kill. A skoro sme dali kill, ale máme už 15 FPS, čo je o dosť veľký pokrok. Zase som neviditeľný. No, máme 5 FPS, čo je veľmi veľký pokrok pre nás, pretože my potrebujeme hlavne FPS, takže máme o 5 obrázkov za sekundu rýchlejší obraz, ale akože stále to je dosť sekavé, ale už je to viacej hrateľné, samozrejme, čím viac premeraj tým viacej to bude hrateľnejšie, takže uvidíme že čo sa nám podarí ešte zničiť jednu betku, keď tak vystriedam server, kde sú takí horší hráči, alebo ja neviem, potom sa vrátime na Epixo, keď budeme aspoň 30 FPS, alebo ja neviem, jak to ešte bude. No mne sa vám toto video zatiaľ páči, lebo akože dneska som rage quitol jedno video, čiže nevidím, čo je škoda, akože nebolo by to zo video, ale ja také videá neviem robiť proste. Malo to byť, že ak sa učím PvP, ale to som tam natáčal jeden voiceover, dobre, áno. Toto sa presne dialo, natáčal som jeden voiceover a som sa tam strašne zakoktal, to som to radšej všetko vymazal, ten celý projekt som dal do koša a všetko tak no. Ale dúfam, že to video dopadne aspoň, že aspoň vyjde. Nie. Zelený. Kámo, toto bude video na dlho a toto musím prestriať strašne potom. Neviem, ľudia, fakt akože to je dosť ťažká challenge. Počkaj na ďalšiu hru. Takže ďalšia hra sa nám startuje, dúfam, že aspoň jednu postel zničenie, máme aspoň tých 20 FPS. Som kedysi na mojom staršom laptopu, bol to nejaký Dell Inspiron, neviem aký. Som hral na tak 30 FPS a 60 bolo, keď som sa akorát tak pozrel do zeme, hej. To bol môj taký prvý normálny laptop, čo akože niečo utiahol, hej. Akože PvPčkať som nevedel, ale keď ešte bol Queplay, tak som akože hral The Bridge a tam sa mi celkom darilo, akože časom s tými 6 CPS-kami a kancelárskou výškou, takže tak, ale časy sú už dávno za mnou, ja som zvyknutý na viacej FPS-ok, kúsok a ja, on tam má drevo, tak to neviem, alebo počkáme, aha, na zeleného by sme mohli ísť nejak. Urobíme taktiku, že sa vystavím niekde hore napríklad a pôjdem horajškom. Bude asi tiež cesta, čo? No dobre, tak máme asi, tak vyskúšame túto taktiku, keď nie, tak ja neviem, proste fireballku. No tak dobre, to sa nedá, toto sa nedá, ľudia, toto je taký ťažký challenge, fakt odporúčam si to vyskúšať, pretože je to pain, akože možno sa to niekomu zdá, že nie, ale dúfam, že toto video bude mať aspoň, že niekto si to pozrie, lebo akože zalagovaný gameplay, neviem, kto chce kúkať veľmi, ale no, dobre, ale fakt neviem, no, že tak. Ja chcem veľmi ticho, aby som to nemusel, tu si robíš srandu, dobre, no tak to bude veľmi na dlho, lebo všetci majú obstavnú posiel dobre a no ak ja ako jediný tu mám iba z ovečky, sa nedá, vôbec toto. Ešte rukou ho bijem, no dobre, to je nič. Kokos. Dobre ľudia, to že načítala som ďalšia hra. Ja si po tejto hre vystredám tie servery, aj keď neviem, čo mi to pomôže, alebo môžeme ísť na double, ale to bude asi ťažšie, no takže asi nie. Ale chcem aspoň ešte jednu posteľ, nech aspoň tých 20 FPS mám. Normálne, tak je mi teraz vúto tých ľudí, čo majú taký slabší počítač, že toto sa zažívať.
Ale zase, keď máš výkonný počítač, tak vás to časom omrzí kvôli tomu, že si viete zahrať všetko a potom vás to tak bude nudiť, že viete hrať všetko a tak no. Proste bude vás to nudiť, že viete si zapnúť všetku hru na neviem aký framerate, že teraz máme tie nové frame generation a tak. A proste no. Kámo, všetci tu stáva zen s tou know-how, že kámo, nechajte ma sa aspoň dobiť ku tej posteli. Ja neviem, možno aj toto video nevidie, dúfam, že vyjde, ale zase. Tak, nakúpime si veľa vlny a sa vystávam úplne niekde hore. Bude na build limit a ideme taktiku, že neviem, napríklad na strechu skočím a počkám si, kým on ide. OK, takže za chvíľu dostaneme build limitu. No, máme build limit, takže tak a ideme na tam. Ale joj, toto je tak, no, toto je otras, toto je tento challenge. Vidíme ho tam, dúfam, že si ma nevšimne a on ide na neho zelený, takže dúfam, že mi nevykradne tú moju posteľ, čo mu chce zničiť. Dúfam, že sa vôbec nevšimne ten zelený, asi neúplne má boky a asi nám aj vyžere tú posteľ, no alebo že by ten žltý je nejaký dobrý. Musím tu si na to, aby tam sa dostal ku tej posteľ, takže ešte máme šancu, no. Jo, má ešte posteľ, takže tak. Ešte sa má posteľ, dobre, to je dobré veľmi. Vy sa tam musia nejak dobiť, ja tu počkám. Lebo už nie som si istý veľmi, že by tam iba tak dropol. A neviem, či ma to vôbec zabije. Dobre, tak toto bol veľmi blbý plán. Nebol blbý, ale sa nedá takto. Tak asi nie, dobre, tento tam má vodu, ten si tam robí pláž. Aspoň tak 10 blokov by som chcel byť vo výške, aby bolo už asi lepšie. Tu nejaký tak. Teraz sa mu tam nejak dobijem. Zelený nemajú posteľ. Ja iba sa chcem dostať ku tomu žltému, nech ma tam aj zabije, nech idem zapnúť ďalšiu hru a nechcem ani proste plus FPS-ka. Ja mám, že toto nebudem natáčať veľmi dlho, však hore máte čas a nejak si to posúďte, ak dlho to točím, hej. Takže tak, no dobre. Aha. Nie. Nerob mi. Joj. Odpálil si to sám? Nie! To sa nedá. Toto je proste otras, tento challenge. Ja neviem. Tu mám dať radšej, že za každý kill? Radšej dať za každý kill? Nech ho ne. To je nepredstaviteľné, teraz do mňa hodí fireball. Bože, som sa tu nejak zastával. Sa nedá toto je nemožné, ale proste iba jedine, že by som mal viac FPS. Pozri, jak mi to tu zničí, ešte ma tu zabije oheň. To je otras. Ale odrazil som, jak to, že vybuchla. Dobre, toto je otrasný challenge, proste, chápeš? Nie, toto je tak otrasné, toto je tak otrasné, toto je tak otrasné. Jo, to je... Na čo som sa tu ja dal? Jo, ešte padnem. Chcem inú posteľ. Give me your bed, I have 15, toto sú. Ja už na ňom radšej budem žebrať, kapeš? Ja radšej budem tam žebrať od neho, nech mi dajú posteľ. Dobre, no tak asi po tejto hre by som vystredal tie servery, kámo, toto je nemožné, že by som dal. Ale počkaj, on tu není? On tu není? Aha. Kámo, dobre, vieš čo, vychytám to rovno teraz. Dobre, takže ideme na Bedwarsky, na tomto serveri volá sa Fake Pixel. Ako? Neviem, som taký skeptický okolo tohoto servera, je to také vykrádanie, ale sú to slabší ľudia, sú hlavne v realizácii, takže dúfam, že sa mi podarí niečo vyhrať tuto. To slabší ľudia a neviem, prečo mám tento skin, ale ako v pohode, no. Dobre, takže... Stop! Vidíte toto správu, čo som napísal? To správa ničomu nepomohla samozrejme, hej, nikto mi posiel nedal. Len tak vám hovorím, aby ste niečo nepísali do komentárov. Tak si užite video ďalej. No, takže sme tu na jednom serveri, ale sa mi už tu podarí. Dáme už jesť, lebo som napísal, no nech to radšej budem žebrať, akože sorry ľudia, ale toto je fakt, že nemožné. Dáme kill! Dali sme kill! To je úspech. Máme kill na 15 FPS-kách. 15 FPS-kách sme dali kill. Druhý kill. Dali sme druhý kill. A asi máme posteľ. Máme posteľ, mám 20 FPS.
Máme 20 FPS, takže dobre. Máme 20 FPS, to už je viacej hrateľné o dosť. Sice nám zničili posteľ, ale máme 20 FPS, neviem prečo tam ukazuje 15, no už máme 20 FPS. 20 FPS ľudia, takže dúfam, že sa vám toto video páči. Akože sorry, že som žebral ľudí. Najmä tomu, že už nebudem žebrať, áno, prepáčte, hej. Prepáčte mi. Ale bolo to nehrateľné, sami ste to videli. Skúste si to. Dobre, takže máme tu ďalšiu hru. Už len dvaja ľudia, dobre. Takže tak. Natáčam podľa mňa už aj tak pol hodinu, iba tu vreskal. A začína sa nám ďalšia hra. Takže ideme na to. Takže máme 20 FPS, to už je odozerateľné a cítim menší delay. Takže menší ako predtým. No. Čiže tuto niekto není, yes, je. To je bielý, dobre, bielý. Ešte sa vám vystávam hore. Dobre, ľudia, ideme vyskúšať speed bridge na takýchto malých FPS-kách. Dobre, síce on nám tam ide na posteľ, ale my máme asi jeho posteľ, že budeme mať 25 FPS. Ľudia, máme 25 FPS, máme 25 FPS. 25 FPS, hell yeah. Čo som vypol? 25. Takže máme 25 FPS-ok. Nice. Takže, tak, toto už je, tu sa aj dá hrať. Už nevidím také rezance, no, jak som videl. Takže toto kúpime, toto si kúpime. Dúfam, že... Kde je ten biel? Dobre, takže máme 25 FPS, ľudia, akože hype, napíšte komentár, že gratulujem. Ja by som sa natočil, že dokým budem mať 60 FPS, to video nekončí, alebo neviem, podľa toho, ak budeme mať času, lebo akože dneska som ani nejedol, viete. Môžem sa aj nájsť, celkom som hladný už. Tak. Neviem, kde je ten biely popravde, neviem, či spadol, alebo... Nie, nespadol, on je tam, ešte možno na mojom onom. Tam čaká s fireballkou, kým urobím takýto krok. A ja, on išiel na stred, tak je dosť veľká pravdepodobnosť, že zomre. No, zomre. Čiže, tak... Teraz budeme mať dosť ťažké, lebo sa musíme nejak dostať cez stred. Tam je odkrytá posteľ, no Ja si nevšímaj, ja som kamarát. Nie. Dobre, tak máme po posteli, no tak môžeme zapnúť ďalšiu hru asi rovno. OK, takže máme 25 FPS, takže zničili sme 3 postele. No takže, zničili sme 3 postele a ešte jedna posteľ a máme už taký hrateľných 30 FPS, čo ešte doteraz myslím, že nejaké hry na PlayStation idú na 30 FPS. A to už je hrateľné 30 FPS, takže dúfam, že vyhráme a proste budeme bez CSS EU, budeme mať 60 FPS a vyhráme aspoň hru, alebo neviem. No, že na toto video baví. Ja keď to už hovorím, asi neviem akýkrát. Keď sa to video baví, tak zanechajte like, odber, keď chcete vidieť takéto videá. A proste, vidíte, už viem aj sa trafať na tie bloky. A proste, keď chcete vidieť takýto content viac, tak mi napíšte do komentárov, aj keď neviem, či toto video bude mať veľké dosahy, lebo som mal youtubera. No, ani sa nemôžem považovať za youtubera, takže tak, ale akože... Keď sa takéto videá bavia, tak nechajte aspoň like, no. Nenaštvujem sa. Dobre, to sme asi ako prvý na strede, čo je celkom zaujímavé, máme 25 FPS. Joj, mane dajte niekto counter, že koľkokrát to niečo také poviem. Takže tam sa idú fajtiť títo dvaja. Keďže mám fireballku, tak urobím najlepšie asi fireball jump, ale nie. Dúfam, že jeden zlodí druhého. A urobí sa... Yes, presne! A toto asi nedoskočím už, čo? Nevadí. Máme tam cestu, takže môžeme sa tam ľahko dostať fireballkou. Alebo sa ešte tam dostávať. Jaj, to som pokazil. No nevadí. Ideme si takto. Takže ideme na stred a ideme rovno tam, keďže on si asi nevšimne, dúfam, že som si tam niečo postavil za cestu. Že sa tam vôbec niekto stáva zo stredu, tu dúfam vôbec, že sa nestane, že si to všimne. My si tam nepôjdem, počkaj. Aha, on tam už ide aqua, no, tak to už je nič toto. Aha, ani zabil. To bolo opačne, nevadí. Tak kto má posteľ aqua? A niekto ju volá, nie teraz nie. Tak, neviem, kto má posteľ rúžový? Rúžový, dobre, rúžový, rúžovky. Ideme na nich, chamo.
Oni majú to Venstone, no tak to je v riti. Dobre, ideme na Grey. Kámo, takéto, a 25 FPS, akože ja hrám na tom najlepšom, to ani high-end FPS, čo? Ani high-end computer nedokáže takéto FPS-ka. On mi vyžral posteľ, to je, joj, to je žit. Jaj, no nevadí, snažím sa ľudia, ale tak vidíte, no. Je to také. Dobre, tak kúpime si krumpač a ideme na rúžových, lebo oni tam aj nie sú na tom spawne. Čiže takto. Akože tieto posledné hry sú iba také, že on mi zničí posteľ, on zničím posteľ, lebo sa tam nejak dostanem, hej, nejakým zázračným spôsobom. Ja sa čudujem, že som zničil tie 3, aby som mal 25 FPS, hej. Takže, tak ideme takto. Nie. Tu ti dám a nechaj ma. OK. Aha, na červený môžeme ísť. OK, červení tu nie sú, takže máme 30 FPS, aspoň dúfam, ešte niekto nezakrikne. Dobre, to je jedno. Hotovo. 30 FPS, yes! Akože stále to je najlepšie, stále to je nejaký kompetitívny framerate alebo tak, ale už je to hrateľné o dosť. Musíte aj vypovedať, už vás nešipu tak určite. OK. A keď tak, môžeme do komentárov napíšte, že na koľko hráte FPS a aký máte monitor. Akože myslím, že hercov, koľko máte hercov. Že mňa to veľmi zaujíma, lebo už predpokladám, že väčšina z vás už bude mať akože nad 100 Hz alebo minimálne 100 Hz. Ale nájdu sa aj taký, no čo nie a no on spadol. A proste tak. Čiže napíšte mi, ja dúfam, že v tomto videu nemusím robiť také hrubé strihy, že napríklad som tu a zrazu budem tam ničiť posteľ, hej, také nechcem, lebo akože ja sa akože hnevám sa na seba, keď urobím nejaký taký strih alebo niečo také. Čiže dúfam, že sa také nestane a on má to iba z vlny obstavené, akým sa tam vystavám, tak už bude aj o 3:00 a áno, a zomriem a budete sa mi smiať a ja budem plakať. No takže, mám, že si nekúpiť teraz Fireball alebo niečo také, lebo má výstre. Dobre, takže ideme na to. Nerob mi zle, Nie, jak čaká. Dodžol som ju. Ja som skomám na strom. Díky. Ježiši, on čo robí? Dobre, nevadí. Ďalšia hra, takže už máme 30 FPS ľudia, akože to už je celkom plynulé. Niektoré YouTube videá, no väčšina YouTube videí je na 30 FPS, takže toto už je asi veľmi podobné na vaše oči, aspoň dúfam. A nechápem, prečo mám sa na tento skin, ale to je úplne jedno. Takže daj mi tu a ideme na to, takže vlna, stávame posteľ. Tak, tovo, tak. A ideme na to, takže tu sú upgradey, už som dopletený z tohoto všetkého a červený si nechal odkrytú posteľ, čo mi veľmi prispel do kariéry teraz. Ono sa veľmi rýchlo nevráti na ten ostrov alebo niečo také. Dobre, takže ako som že všimol, nikto nejde na nás ani nič, všetci ma majú radi. Dobre, nevie, že zastávam. Ježiši, to čo? Tak, teraz do strany, ale to mi stačí bok. Fell into the void, tak ja tu počkám, asi tu počkám. No nevidí. Nevie taký tu. Čo ja tu vystrieľam. Myslím, že tu bude, že mi to vyjde týchto 15 blokov, či koľko, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mám tvoju posteľ, aj som ťa zabil, nice, takže máme 35 FPS, dámy a páni, 35, či 35 FPS, pardon, a už akože, už to je vidno, že to je lepšie, no. Že keď ma mama povie, že ale máte 30 FPS, však máš dobrý počítač, tak povedzte, že áno mám, ale ja by som chcel lepší, lebo môžem byť na levelu. To je taký dobrý PvPčkar. Neviem, nepoznám týchto PvPčkarov, ale ďalší má odkrytú posteľ, čo mi veľmi
nahráva do kareta, že možno 60 fps, či 60 fps, možno 40 fps. Uvidíme. Čiže ideme, to je aký tým modrý. On si nakupuje, to je dobré, to mi nahráva do kariet strašne. Musíme ísť kúsok do boku, tak. Ešte do boku, tak. Dobre. Yes, dali sme ho a máme 40 fps ľudia, takže tak. 40 fps ľudia, to už je nový zážitok. Ešte nám treba, keď sa nepotiem, akože rýchlo to teraz počítam, asi 4 postele a budeme mať 60 fps, takže počkajte si do konca videa a uvidíme, ako to budem hrať na 60 fps. Ja som zvyknul tak 180, 200, lebo ja mám 180 Hz monitor a lokujem si FPS tak na 200, niekedy si dám unlimited. A vyzerá to, že zelený tým aj není tam na ostrove, čo tiež mi dáva do kariet, že asi budeme mať 45 FPS. Takže tak, že tam dáva sa tam drevo, to mi nedáva veľmi dobré. Ale viete čo, ja idem dozadu, tam sa idem vystavať pekne. Tak to. A nevie o mne. Aha, nevie. A ide preč. Či? Yes, ide preč. No to je jedno. To je v pohode, keď máme ďalšie FPS-ka. Neviem, jak rýchlo drevo sa ničí rukou, ale obstalo to veľmi chabo, takže asi nejak takto sa ničí, no. Yes, a by som nezabudol už 5 FPS plusni. Tak, dobre, 45 FPS. 45 FPS, takže ešte 3 betky, či keď sa nepotiem, alebo nejak tak. Fakt nechce sa mi teraz počítať veľmi. Chcem som zabiť zelená. Akože už je to dosť hrateľné. Čo robíš? OK. Teraz by tam bol obsidian, tam má výstri. Aha! On nemá postel, žltý, ja neviem prečo to potom išiel. Dobre, to je jedno, akože má tu dobrú pyramidku. Chválim. Jože, ako si kúpujem kuse bloky a ne. Nestiam to ani pokladať, ja si tu už kúpim ďalšie bloky. Kto má ešte postel? Toto je čo za tým? Aqua má postel, dobre, takže poviem takto zozadu, tak bude sneaky picky. No, že by sme dali win ľudia, že by sme dali win. Není možné toto. Napíšte mi do komentárov, že aké máte FPS-ka a monitor. Ja viem, že to už hovorím druhýkrát, ale prepáčte, ja som taký ukecaný, no, takže tak. Ideme sem. Počkajme, s kým odíde. Tu má konkrét, tak to počkaj. Nie, zabili sme sa navzájom, či nie? Dobre, tak aspoň máme 50 FPS, už len 2 postele ľudia, už len 2 postele nám chýbajú a máme 60 FPS. Čiže tak, dúfam, že táto hra sa nám podarí a dúfam, že to bude jak táto hra, kde sme zničili neviem koľko, možno 3 postele sme zničili za túto hru. Neviem, dobre, takže začíname hra za 3, 2, 1 a sme tu. Dobre, takže kámo, 50 FPS, už je to celkom akože dobré. To je taký pekný, také no. Že už nám chýbajú 2 betky a ideme bomby. Ideme proste bomby, kámo. Páči sa mi toto video. Dúfam, že ho zeditujem, alebo nebudem ani vy, alebo sa na to nenaštvem. Dúfam, že hlavne toto sa stane, lebo dávam si s tým prácu, akože. Takže tak. Lebo ja som taký, keď sa niečo darí, tak ja už to proste celé skrepnem, dám to do koša a hotovo a už proste koniec. Už žiadne video pre mňa neexistuje, takže tak to mi asi nevystačia tieto bloky. Poďme ku rúžovým. A ešte raz by som vám chcel spraviť, že som ich žebral do chatu, aj keď ste videli, že mi nikto nedal, akože priamo zničí betku nejakým tímovacím spôsobom, bo tak proste nikto si nedal. Takže som rád, že nikto si nedal. Bolo to omylé blbosť, akože, ale čo by ste vyrobili v takej situácii, akože, hej, no. Ale ak sa nám to podarilo, je to možné sa vypracovať z 5 či z 10 FPS-kách, z 10 FPS na 50. Niekedy to už ničíš postielky. Ale dobre, tu dúfam, že skočím, lebo keď nie, tak sa rozrebem. No, dobre. Takto. Neviem, vyskúšame farbou. Kúpime toto. A keď nie, tak kúpime toto. Neviem, celkom do výšky by som išiel takto sa postavať. Shady tam vymýšľa, no. Shady si tiež vymýšľa tam rozprávky teraz, počkajte. Dobre, on sa asi nešíma zatiaľ, mi ten rúžový. Yes, on si ide tam, on si ide svoje, on si ide bez stylu.
Dobre, takže takto si stávame cestu. Dúfam, že sa na nekúka nikto. Dobre, myslíte si, že sa mi toto podarí? Keď jej, dajte like, dajte like, dajte like. Dal si like, dúfam, že áno, lebo díky tebe som toto dokázal a zistil som, že nemá postia, to ja som celkom sprostý. Nevadí, díky za ten like. Dobre, takže ľudia, neviem, čo mám priamo teraz robiť, keďže celkom som sa nachytal mojou chybou, lebo som celkom sprostejší jedinec na tejto planete, ale, tam je odkrytá posteľ. Takže tu máme tú stanú cestu, fajne. Všimol si ma? Dúfam, že nie. Všimol. Pšt, ľudia, pšt. Choď preč, choď preč. Joj, kam nech ide preč, ja mu dám oné. Ide preč. Dobre, kebyže niečo, tak ešte skúpim toto. Poď sem. Poď so. Či on zomrel? Neviem, kde odišiel po pravde. Som celkom v šoku, že není za mňou ani tam je. Dobre, zabudol som 5 FPS. No tak toto asi som si nevybral veľmi dobré miesto. Tak. Dobre, zomrel som, nevadí. Koľko mal FPS, bože, koľko mal životov? 5? Či neviem, jak sa mi to zdalo, bo som zoomoval hoci kde, len nie na neho. Takto. Dobre, viete čo, teraz si dáme aj záležať na tej posteli, hej? Obstávame si ju endstoneom alebo nejakým takým materiálom, čo by nám pomohlo v tomto. Veľmi. Čo bolo? Dobre. Tak asi sme dohrali. On si tu na mňa počká. Nemám šancu, dobre. Či on sa na mňa čaká, alebo čo robí? No dobre, tak už nemáme ani posteľ. Zhodím ho. Á, nič, toto nič. Dobre, tak. Máme 55 FPS, takže už len jedno FPS a máme smooth 60 FPS, na ktorom pozeráte toto video. Ideme sa vystavať a ideme rovno na to. Či tam má posteľ? Má. Alebo si ideme kúpiť lepšie veci. Bolo toto už je celkom taký no neviem, či sa to dá nasínať kompetitívne, podľa mňa kompetitívne už je také, že 120, aj keď no to už väčšina ľudí tiež hovorí, že nie veľmi. Neviem, napíšte mi, že aký je podľa vás taký už viacej kompetitívny framerate, že proste akože na ktorom hrajú tak pro hráči. Ale prohráči majú proste najlepšie počítače, lebo potrebujú každú milisekundu, samozrejme, každé jedno FPS-ko záleží na tom, že či vyhrajú turnament, neviem, nejakú CS-ku, alebo ja neviem, čo vyhráte, deti dnešné. Takže to je CS-ko, lebo celkom to vidím po lebo všade iba to hype, tá hra, a ja na žltý, takže dúfam, že mi nevykráde moju posteľ, dúfam, že ten zelený je dobrý. Dobre, to som nevidel, to som nevidel. To som nevidel, toto normálne som rád, že mám natočené na videu. Takže tak, on nevie o mne a už vie dobiť. To čo? Smola. Nie, nerobí zle, oco. Myslíte si to stihnem? Čo? O, dali sme kill a máme 60 FPS ľudia. Takže options, video settings, 60 FPS. Nice, dokázali sme to. Uvidíme, či dokážeme aj viac, alebo či toto už je naša posledná hra. Kúpime si jablčko, pekne, juj. Tak, a ide bielý po mne, no, tak to som asi nevyhral. Čo vystrájaš, kámo, však na mňa skoč, však ja som slabý, jak čaj. Prosím. Alebo že by som ešte na ňu dal niečo také. Čo robíš? Dobre, to ste nevideli, hej, toto. Dobre, skákam do vojdu, lebo nechcem, aby som mi dostal na posteľ. No, čo tam pozeráš, no? Čo, páči sa ti moja posteľ? Pekne som, ani som sa ani nepostaral veľmi, no. Kde je? To čo? Tam, zabijem ho! Nezabijeme ho a nám zničil posteľ, No nevadí. Ešte stále môžeme zabiť a môžeme ďalej hrať, takže tak. Ideme bomby, hudia.
Ešte rúžoví sú, hej. Dobre, sme na strede a neviem, asi ideme na rúžových, keď majú nejak slabo obranenú posteľ. Majú slabo obranenú posteľ. To je dobré. A on je celkom zasekaný, ideme ho rašnúť. Poď. Akože celkom magi má, no. Nie. Dobre. Takže ľudia, keď sa vám toto video páčilo, dajte like, odber. No a sa vám toto video páčilo, lebo akože natáčam to takom už dlho. Aspoň ja si myslím, že to natáčam dlho. Čiže ocením váš like, koment, poprípade odber. Nemal by som sa. A dúfam, že sa vidíme v ďalšom videu, tak čaute.